Drahí bratia, drahé sestry, a dnes aj milé mami, ale táto nedeľa je aj nedeľou kresťanskej rodiny, aby sme to nemali, že to sú len mami. Ale vieme, že otcovia majú svoj vlastný deň, ale dnes chceme naozaj si všimnúť to jedného muža z Božieho slova, ktorý je veľmi dôležitý pre náš život a ktorý môže byť pre nás príkladom. Čítal som príbeh, ako sa traja študenti, ale takí teológovia rozprávali o tom, ktorý preklad Biblie je ten najlepší. Jeden hovoril, tento je najpresnejší, na tomto pracovali mnohí odborníci a preto je veľmi presný a dobrý. Iný hovorí, nie, tento je lepší, lebo tento je taký modernejší, ľudia mu viac rozumejú. A iný hovorí, nie, tento preklad je dobrý. A prišiel tam štvrtý a hovorí, najlepší preklad Biblie je preklad mojej mamy. Vieme, že naše mamy Biblie neprekladajú v zmysle, že by niečo z nejakých pôvodných jazykov zmenili alebo niečo vymysleli, ale je to najlepší preklad, ktorý mohol čítať ten človek, pretože zistil, že mama mu preložila to, čo hovorí Božie slovo, niekedy ťažko zrozumiteľné. Preložila mu do života a žila to spolu s ním, alebo to žila pred ním. A ten človek vedel povedať, toto je ten preklad Biblie, ktorému rozumiem. A myslím, že mnoho z nás, že to tak je, že sme čítali preklady Božieho slova od našich rodičov, od mám. Verím, že aj dnešný deň na to, aby sme sa k tomu znovu vrátili, ako rodičia, otcovia alebo mami, a robili preklad taký, ktorému rozumejú naše deti, naše okolie, pretože mnohokrát sa stane, že my, ja a ty, brat, sestra, otec alebo mama, sme mnohokrát jedinou Bibliou, ktorú ľudia na tomto svete čítajú, lebo vidia, ako konáme. A tak máme veľkú zodpovednosť, či konáme dobre alebo nie, či reprezentujeme Pána Boha dobrým spôsobom alebo nie. Žiaľ, niekedy sa na to nedarí ani mne a potrebujeme odpustenie a také nové smerovanie. Dnes je ten deň, kedy môžeme znovu sa nastaviť svoj myseľ na tú správnu cestu. Viete, naša myseľ niekedy uteká do rôznych vecí, tlačí na svet, naše vlastné túžby a tak ďalej a Boh hovorí, potrebuješ si nastaviť znovu myseľ na tú cestu, ktorú ja som pre teba pripravil. A tak môžeme sa teraz skloniť ku modlitbe a modliť sa takto. Nebeský náš Pane, ďakujeme ti za to, že tvoje slovo si vždy nájde cestu človeku. Vždy si nájdeš človeka, bude to naozaj mama, stará mama, krstná mama, niekto vzdialený, otec alebo starý otec, ktokoľvek, Pane, cez ktorého nejakým spôsobom tvoje slovo, ako voda cez nejaký horský prielom príde človeku, príde život. A mnohí cez takéto slovo uverili v teba. Ďakujeme ti za tento deň, ktorý nám pripomína, že používaš naše autority, otcov i mami, či už žijú alebo nie, na to, aby sme prichádzali bližšie k tebe. Ďakujeme ti za to a prosíme ťa, Pane, nastav naše srdce už teraz tak, aby sme nemali v srdci zášť na to, že naši rodičia spravili chybu, že možno neboli vždy dokonali. Daj nám dnes príjmať tvoje slovo a nastav naše srdce tak, aby sme my chceli byť tými najlepšími, akými nás ty môžeš pre tvoje slovo, pre zvestovanie tvojho slova urobiť. Amen. Môžeme teraz stáť z ústy k Božiemu slovu a to slovo dnes čítame na dvoch miestach z listu apoštola Pavla Timotejovi. Z druhého listu apoštola Pavla Timotejovi v 1. a 3. kapitole čítame toto. Pavel hovorí, ďakujem Bohu, ktorému s čistým svedomím slúžim v šľapajách predkov, keď sa neprestane rozpomínam na teba v modlitbách, vodne aj v noci. A pripomínajúc si tvoje slzy, túžim ťa vidieť, aby som bol naplnený radosťou. Pripomínajúc si tvoju nepokryteckú vieru, ktorá prebývala najprv v tvojej starej matke Lojde a v tvojej matke Evnike, ale som presvedčený, že aj v tebe. Ty však zostávaj v tom, čo si sa naučil, o čom si presvedčený, pretože vieš, od koho si sa to naučil. A že od detstva poznáš sväté písma, ktoré ťa môžu urobiť múdrym na spasenie vierou v Ježíša Krista. Každé písmo, vdýchnuté od Boha, je aj užitočné učiť, karhať, napravovať a vychovávať v spravodlivosti, aby bol človek Boží dokonalý a spôsobný na všetko dobré. Amen. To je Božie slovo pre túto chvíľu. Pavel tu spomína dve ženy, Evniku a Lojdu, alebo Lois, niektorí preklady hovoria o Lois. A tieto ženy boli dôležité, pretože sa stali veriacimi zrejme počas apoštolovej prvej misijnej cesty, kedy tam bol. Tieto dve ženy, ktoré vyrastali v zbožnej židovskej viere, zrazu sa stretli s Kristom, ktorým akoby doplnil to, čo im v živote chýbalo. Zrazu sa veci v ich živote otočili. My nevieme ako, nemáme ten záznam o tom, ako sa to stalo. Nevieme veľa o nich, ale vieme, že počasie sa Evnika vydala a narodil sa jej syn. A tomuto synovi dala meno Timotej, alebo Timoteos, čo znamená na Božiu slávu.
To znamená, že táto žena, keď už porodila, už vedela o Bohu veľmi veľa. Už nedala mu normálne bežné meno, ktoré možno vtedy sa dávalo. Bolo to miesto, alebo mesto, kde tieto ženy sa volalo Lystra, a to mesto bolo v mieste, kde neboli len Židia. Boli tam aj Gréci, bolo to taká zmes kultúra, ako dnes možno zažívame, a nejaké zvláštne meno tam nebolo nič výnimočné, ale ona mu dala meno Timoteos, lebo v jej srdci už zažila Pána Boha. A preto to, čo zažila, ovplyvňovalo nielen to, ako rozprávala, čo žila, ale aj to, akým smerom chcela viesť svojho syna, svoju dcéru. Niekedy dávajú dneska ľudia mená svojim deťom podľa toho, ako sa im to páči, aká je móda, a naozaj tie mená sú fantastické. Učí v škole, poviem vám pravdu, že niektoré mená hraničia s názvami štátov alebo nejakých pamiatkových kultúr. Tak to je, ale táto žena vedela, že ja chcem môjmu synovi, alebo keby to bola dcera, to jedno, dať mu meno, ktoré bude reprezentovať, čo ja vo svojom srdci cítim, alebo čomu ja vo svojom živote verím. Z toho ale nevyplýva, že mená, ktoré akoby nemajú nič spoločné s vierou, nemôžu mať ľudia, alebo nemôžu ľudia, ktorých majú, nemôžu byť naozaj veriacimi ľuďmi. Ale táto žena bola ženou, ktorá vychovala svoje dieťa vo viere. A Timotej, ktorý pomaly vyrastal, bol mladým mužom, s ktorým sa napokon stretol aj tento muž, Pavol, apoštol, a videl, ako tieto dve ženy, zvláštne, že sa tam nehovorí jeho otcovi, tak tieto dve ženy vychovávali zbožnosti tohto muža vychovávali zbožnosti vo viere v Pána Ježiša Krista. Viete, tá doba bola zvláštna v tom, že nevieme, aký otec bol manželom tejto ženy, ale zrejme to nebol človek, ktorý bol veriaci. Nesčítame o ňom, že by to bol on, ktorý viedol svojho syna a tak ďalej. Hoci v tom čase tá kultúra, ktorú žili v tom rímskom svete, mali otcovia absolútnu autoritu nad svojou rodinou. To znamená, že keď otec niečo nasledoval, tak rodina, deti, sluhovia a tak ďalej automaticky prechádzali na jeho spôsob života. Prispôsobovali sa tempu toho muža, ako on žil. A keď ten muž sa stal veriacim človekom alebo neveriacim, tá rodina ho v podstate minimálne formálne ho nasledovala. Ale v tomto prípade vidíme, že zrejme možno bol z takých ľahostajnejších otcov, ktorý povedal, aj veci vychovávaj, v čom chceš. A Evnika a Loida vychovávali tohto mladého Timoteja vo viere. Milí bratia a sestry, a milé mami dnes, ale staré mami, všetci, ktorí nejakým spôsobom, rodičia, vplývame na svoje deti, Boh nám odovzdal veľké dedičstvo, aby sme my odovzdávali ďalej. Je to naša úloha, to proste posúvať ďalej. Keď čítame ten príbeh o Timotejovi, tak Pavel mnohokrát ho nazýva dokonca svojim duchovným synom. Pavel nebol ženatý, nemal deti, ale mal svoje duchovné deti. Tí, ktorí vo svojom živote prišli ku viere. Všimnime si, že mladý Timoteus, ako o ňom píše Pavel, ty si vyrastal v tom, čo ti tvoja matka hovorila a tvoja stará matka, a pamätaj na to, čo ti hovorili, to správne a tak ďalej, ale aj Timoteus. Hoci vyrastal v takomto úžasnom, by som povedal, prostredí, musel vo svojom živote prísť k jednému bodu. A to je bod, kedy on sám už nehovoril, verím to, čo verí moja mama. Nepovedal, verím to, čo verí moja babka, ale bol postavený pred vec, že mal povedať, ale či ty, Timoteos, či ty veríš v toho Boha, v ktorého verí tvoja mama a tvoja stará mama? Či veríš v tvojom srdci a či ten Boh, o ktorom oni hovoria, že je živý Boh, je živým Bohom aj v tvojom srdci? Preto Pavel hovorí ako o svojom milovanom synovi, pretože neskôr zrejme to bol práve Pavel, ktorý ho viedol k tomu rozhodnutiu, že Timoteos, máš dobré základy. Tie ženy v tvojej rodine ťa dobre vychovali. Možno tam ten otec trošku tam krivkal tá výchova, nevieme, ale mal si dobrý základ, ale dnes je čas sa rozhodnúť, či aj ty naozaj veríš. O týždeň máme konfirmáciu v našom zbore. Viete, že to je vyznanie viery. Niekedy je ťažké vedieť, či deti naozaj tomu veria. Niektoré povedia, idem preto, lebo musím, lebo by som mal, lebo sa to čaká, je to tradícia. Dnes je rovnaká ťažká doba, možno ako vtedy bola, prísť k tomu bodu, kedy dieťa alebo dospelý človek si povie, to, čo som sa učil, nebola iba morálka, etika, to, čo potrebujem, ale že v mojom srdci som sa stretol so živým Bohom. Zvláštna vec. Poviem jednu takú malú príhodu z poslednej konfirmačnej prípravy. Rozprávali sme sa o tom, že či učitelia, ktorí učia deti, majú pre niečo také nadšenie. Či ich to proste baví, čo majú pre to pasiu. Či poznajú človeka, ktorý tak prináša im buď nejakú záľubu alebo nejaký názor, že vidia, že on tým úplne žije. A jeden chlapec povedal, že
že vy, pán farár, akože ja, že vy to tak robíte. A ja som taký prekvapený, tak samozrejme, že človek si povie všeli, čo si pomyslí. A on povedal, no lebo nikto tak nehovoril Pánu Bohu mňa, alebo nikto mi tak nehovoril ako vy. Na jednej strane to môže byť pravda, alebo chuť nejako si získať nejaké body pre konfirmačnú skúšku, že keď nebude vidieť všetky otázky, tak pán farár prižmúri oko, lebo ten žiak ho pochválil, také príjemné. Ale ja tým chcem povedať, že práve to je to, že aby sa v našom živote, v mojom živote a v tvojom živote, milá mama, stará mama, ale brat, sestra, kto si tu, aby sa v tvojom živote stala taká vec, že niekto povie, že niekedy si bol fakt trošku otrávny s tými rečami o Bohu, ale viem, že pre môj život to bolo veľmi, veľmi dôležité. Toto je tá úloha, ktorú my tu nečítame a ktorú zrejme tie ženy mali, lebo žiadna výchova, kým trvá, nie je radostná, ale Božie slovo hovorí, že je skôr žalostná, keď trvá, lebo nás trápi. A v tomto slove vyrastal Timoteos a Pavel ho priviedol k rozhodnutiu. Timoteos naozaj verí, že Ježiš je ten, ktorého vedla tvoja matka, a Timoteos mohol vyznať, ja verím v neho. Nie verím Boha, ktorého verí moja matka, alebo verím, lebo moja mama verí, ale že ja som sa s ním osobne stretol. A potom si vybral Timotea ku spoločnej evangelizačnej práci, aby išli na spoločné cesty a tam ohlasovali Krista. Počul od matky, počul od starej matky a Pavel ho to doučil. A presne takto je to v našom živote. Nikdy by sa to nestalo, keby tieto ženy, obidve ženy, nevychovávali Timotea ku viere k Bohu. Boh prebudil to, čo on už vedel v plnej šírke. Rozvinul to, čo tieto ženy do jeho srdca vkladali celý život. Toto je dnes úloha stále rodičov a starých rodičov. Privádzať deti na besiedku, náboženstvo, možnosti a najmä byť svedkom ich života. Ale ja som dnes vybral pár vecí, ktoré majú, alebo máme ako rodičia, matky, staré matky, ale aj otcovia, staré otcovia, krstní rodičia a tak ďalej, čo máme učiť naše deti. Prvou vecou je to, čo učila aj matka Timotea. Učiť rešpektu k Božiemu slovu. Nie vždy deti, a nie vždy ani my, nie vždy ani ja, možno súhlasím s tým, čo hovorí táto kniha, alebo je mi to ťažké prijať, pochopiť, akceptovať, lebo je to niekedy naozaj ťažké, žijeme v iných dobách, ale napriek tomu máme naučiť naše deti tomu, aby rešpektovali, že Božie slovo niečo hovorí. Božie slovo má nejakú pravdu a tá pravda sa niekedy neskôr ukáže v našom živote. A vy, ktorí ste starší, môžete povedať, áno, je to tak. Veci, ktoré mi rodičia hovorili, nielen tie ohľadne viery, ale iné, sa neskôr v mojom živote potvrdili. Preto hovorí Pavel, ty zostávaj v tom, čomu si sa naučil, o čom si presvedčený, pretože vieš, od koho si sa to naučil. Od detstva poznáš sväté písma, ktoré ťa môžu urobiť múdrym na spasenie vierou v Pána Ježiša Krista. Timoteos poznal písma a nielen ich poznal, ale ich musel aplikovať. Musel si pripomínať, čo v Božom slove napísané a žiť podľa toho. V starej zmluve Pán Boh nariadil svojmu národu, v 5. Mojžišovej knihe sa píše, aby židovskí rodičia, otcovia pripomínali svojmu národu slovami, čo Boh urobil pre nich. A tie slova, ktoré oni pripomínajú, sa začínajú tým hebrejským slovami Šoma Izrael, počúvaj Izrael. A tam je napísané, počuj Izrael, Hospodin náš Boh je jediný Boh. Slová, ktoré ti dnes prikazujem, budú v tvojom srdci, budeš ich vštepovať svojim synom, budeš ich hovoriť, budeš o nich hovoriť, či budeš sedieť vo svojom dome, či budeš kráčať cestou, či budeš líhať alebo vstávať. To je to, k čomu židovský národ bol zaväzovaný a čo my máme dnes robiť, svojim deťom pripomínať, čo Boh povedal. A chcem ťa dnes povzbudiť, nikdy nie je neskoro začať svojim deťom hovoriť o Bohu. Nejakým spôsobom, aký máme dosah na svoje deti. Modliť sa za to, Pane, pošli do života mojho dieťaťa takého človeka, ktorého oni budú ochotní počúvať a ktorým povie o mne. To sú veľmi dobré modlitby. Pretože Pán Boh robí zázraky. Povieme si, nie, moje dieťa takého nikoho nestretne. A predsa. Niekedy príde ťažká, tvrdá vec, ktorá nás úplne akoby utlmí a napriek tomu zistíme, že Boh tam je s nami. A príde s nejakým zázrakom, ktorý nám dá ešte väčšiu radosť z toho, že aký dobrý je Pán Boh. Ďalšia vec, čo chcem povedať, že nikto nenahradí vás a nás, rodičov, starorodičov v našom živote vo výchove svojich detí. Jeden kazateľ povedal, mojou úlohou je doplniť to, čo rodičia naučia deti doma. A to je pravda. Nemôžeme zasuplovať celý život. Všetko, čo je dôležité, môžeme spraviť, že iba doplníme to, čo rodičia v našom živote už začali a čo my chceme v tom pokračovať. Druhou vecou, ktorou sa dnes môžeme naučiť, je ukazovať našim deťom a nám zvereným ľuďom
autentickú vieru, aká naozaj je, to, ako žijeme. Pretože hovorí apoštol tam, pripomínaj si nepokryteckú vieru, ktorá prebývala v tých ženách a tak ďalej. Pretože tú vieru, ktorú oni videli, tak tá viera znamenala, že oni ju videli a videl, ako žije táto žena. A preto sa mohol rozhodnúť v tej viere pokračovať. Alebo si povedať, to, čo žili moje mama a moja stará mama, je to niečo, čo chcem nasledovať. Nechcem to nechať len tak, ale chcem za tým ísť. A tu chcem pripomenúť, že viera nie je dedičná vec. Vieru nemôžeš zdediť. Môžeš zdediť nejakú príslušnosť ku cirkvi, k zboru a tak ďalej, ale viera nie je dedičná. Potrebuje sa človek pre ňu rozhodnúť sám zo svojho vlastného pričinenia, zo svojho vlastného rozhodnutia. Áno, ja verím Boha. Bez tohto sa nemôže dostať k Pánu Bohu. Viera sa nedá zdediť, ale môžeme ju deti učiť, aby oni sami k nej boli privedení. Preto hovorí, zostávaj v tom, čo si sa naučil, pretože vieš, od koho si sa to naučil. A niekedy viete, aj my rodičia často pozeráme na svoje deti, a my to tiež tak niekedy robíme v rodine. Sa rozprávame, čo bolo v škole, aké máš výsledky, možno čo kamaráti, čo by si chcel robiť, čo si dáš na obed, čo bolo tam, čo bolo inám. A niekedy zabudeme sa spýtať možno, alebo premýšľam o tom, čo deti prežívajú možno po stránke aj svojej viery, alebo toho, či to, za čo sme sa modlili, sa splnilo, alebo či to, o čo prosíme, nie je príliš malé a Pán Boh nás volá modliť sa za väčšie veci v našom živote. Niekedy zabudáme na tieto veci a potrebujeme sa k tomu znova vrátiť, aby sme ich vzťah s Bohom mohli rozvíjať a v tom byť samostatným príkladom. A posledná vec, ktorá nás môže dnes pozbudiť, je, že nevychovávame svoje deti len preto, aby žili vieru sami pre seba. Vychovávame deti preto, aby svoju vieru, ktorú majú získať, mohli žiť s ľuďmi, ktorí sú okolo nich. Mohli slúžiť. Mohli im prinášať nádej a povzbudenie. A niekedy sa hovorí, že to, koho volíme, nie je dôležitá vec, alebo je to naša súkromná vec. Naše názory môžu byť súkromné, ale naša viera by nemala byť súkromná. Naša viera by mala byť tak čitateľná, aby sme mohli byť príkladom pre ostatných ľudí nejakým spôsobom, hoci to niekedy veľmi ťažké. A Pán Boh nás niekedy testuje. Dokonca sa v Biblii píše, že niekedy ľudia, je napísaná taká zvláštna veta, pohostili nevedomky aj anielov. Že Pán Boh prišiel akoby na svet v podobe nejakých ľudí, ktorí potrebovali pomoc alebo niečo a my sme sa k tým nejako zachovali a hovorí sa v Biblii, že nevedomky ste pohostili anielov. Že ste jednali vlastne s Pánom Bohom, ale v podobe nejakých ľudí. A to sú vážne veci, ku ktorým nás zaväzuje táto dnešná nedeľa rodiny, nedeľa alebo deň Matiek, tak ako to my nazývame. A tak, bratia, sestry, milé mami, je to úloha pre nás všetkých, čo Timoteus zažil. Je to úžasná milosť, že má ľudí, ktorí mu vštepili vieru. A viem, že mnohí z vás, ktorí tu dnes sedíme, mnohí z nás, sme tu preto, lebo matky za nás prosili. Nejakým spôsobom. V každej rodine, keď sa pozriete späť, je nejaká babka, prababka. Niekto, kto možno napriek nechuti rodičov, alebo nevôli, alebo nezáujmu, sa modlil za to, aby to dieťa mohlo napríklad s ňou chodiť do kostola. A počasie tej modlitby sa naplnili. Možno tí ľudia už nie sú medzi nami, ktorí vás priviedli ku viere. Ale Pán Boh to vidí a chce, aby sme tam my dnes videli. A hovorí, akým spôsobom sa k tomuto radu ľudí môžeme pridať my. Ako my môžeme priviesť ľudí, ako sa my môžeme modliť za naše deti, ako môžeme im dať priestor, aby poznali Pána Boha a možno poznali ako lepšieho Otca, ako sme my, ako som ja, ale aby ho mohli poznať. A preto dnes môžeme tak s vďakou spomínať na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Budeme sa za to aj za chvíľku modliť a žehnať, aby sme sa v spomienka vrátili k tomu, čo sme prijali. A poprosili o to, aby Pán Boh nám dal silu a moc to prinášať aj ďalej. Nielen matky, ale otcovia, starí otcovia, krstní rodičia, ktorí sme dnes tu. Amen. Poďme sa teraz skloniť, modlíme sa takto. Nebeský náš Otec, Páne, my Ti ďakujeme za to, že si nás urobil zodpovednými za to, čo žijeme na tomto svete. Ďakujeme, že si nás požehnal deťmi, alebo už aj vnúčatami, pravnúčatami, krstnými deťmi, alebo synovcami, dcerami, Pane, ľudí, tými malými ľuďmi, ku ktorým môžeme my prinášať Tvoj príklad. A vieme, že mnoho detí si spomenie na niekoho len preto, lebo Boh je mu láskavý. A tak, Pane, my dnes Ti vyznávame, že nie sme vždy dobrí rodičia, že nevieme vždy byť takí láskaví, ale ďakujeme Ti za to, že nás voláš, aby sme mohli našu vieru nejakým spôsobom odovzdať generácii po nás.
Modlíme sa, aby sme nehovorili, že generácia mládeže, to je naša budúcnosť, lebo oni sú naša súčasnosť a my chceme, aby boli našou súčasnosťou. Tak, Pane, prichádzame v pokore a prosíme, odpusť nám, keď nevieme odovzdať tú vieru svojim deťom. Odpusť nám, keď sa možno hanbíme, alebo máme zlý vzťah, kedy sa bojíme prekročiť hranicu, aby sme sa možno nejako nestrápnili. Modlíme sa, Pane, dnes, aby si odpustil, aby sme my vedeli dať odpustenie aj spätne našim rodičom, otcom, mamám, starým mamám a tým, ktorí možno nám tú vieru neodovzdali tak, ako to mali spraviť a oni zlyhali, Pane. My dnes sa modlíme za odpustenie, aby si im bol milostivý. Modlíme sa za to, Pane, aby žiadna horkosť z našej strany kvôli ich chybe nezostala v našom srdci, aby sme mohli v dôvere v Teba posúvať dôveru v Teba, nášho nebeského Otca, ďalej našim deťom. Pane, prosíme, zober z nášho srdca horkosť na našich predkov, možno neboli takými, ako mali byť, ale boli to naši rodičia. Tak ťa prosíme, aby sme ich vedeli milovať, tak ako nám to káže Božie slovo. Vedeli si ich ctiť a byť im vďační. Vyhnúť sa chybám, ktoré oni žili a my, aby sme mohli žiť nový život, Pane. Prosíme, oddel, ak sú nejaké veci, ktoré sa tiahnú od našich predkov cez nás, aby nezasiahli našu generáciu, ktorá ide po nás, ale aby tá generácia mohla žiť v čistote Tvojho slova a v takom novom zasvetení Tebe, Pane. My, Pane, dnes teda ďakujeme za našich predkov, za naše mamy. Modlíme sa za mamy, ktoré sú dnes tu na toto mieste, aj za tých, ktorí možno matky nie sú, ale majú vplyv na iných ľudí, na iné malé deti alebo starších, na kohokoľvek, aby mohli svoju vieru dávať ďalej, lebo, Pane, Ty vieš použiť život každého jedného z nás. Nikto pre Teba nie je príliš stratený, aby si ho nevedel zachrániť. A tak, Pane, ja žehnám týmto bratom a sestrám, matkám, starým matkám a všetkým tým hodnostiam, ktoré dostávajú, aby, Pane, si ich viedol Tvojou milosťou, múdrosťou a rozumnosťou, odovzdanosťou Tvojemu slovu, aby ich deti, aby ich vnúčatá, krstné deti mohli prísť k Tebe a poznať ťa, Pane. Aby raz oni mohli vyznať, že viem, kvôli komu som poznal Krista, lebo niekto pred rokmi mi hovoril o Ježišovi. A tak, Pane, toto si želáme pre seba, Pane, toto žehnám nášmu cirkevnému zboru, každému, ktorý sem dnes prišiel, Pane, by každá žena a matka vedela, že toto je to, na čo, Pane, Ty ich používaš. Že to je Tvoje veľké vyvolenie pre nich, veľká úloha, veľká zodpovednosť a veľké požehnanie a že oni majú Tvoju plnú silu a Tvoju podporu v tom, čo žijú a čo majú robiť. Tak, Pane, sa dávame všetci do Tvojich rúk ako rodiny, ako otcovia, mamy, a prosíme ťa, Pane, aby si nás viedol po tej rovnej ceste. Prosíme, nastav naše srdce tak, aby sme kráčali po ceste, ktorá vedie jasne za Tebou. Uprav naše pokrútené chodníky, nech sú rovnými za Tebou, našim nebeským Pánom. Takto sa, Pane, dávame do Tvojich rúk, so všetkým, čo máme.